Ahojte priatelia, dnes vám predstavím moju najnovšiu ručnú prácu. Totižto po takom dlhom uvažovaní som sa konečne odhodlala urobiť bábiku v kroji, pretože som dostávala také návrhy urobiť bábiku v kroji. A keďže poznám najlepšie kroj gorálsky, pretože pochádzam z tohto kraja, tak som urobila bábiku v kroji z oblasti Vyšné Ružbachy. Nie som žiaden profesionál v šití krojov gorálskych, tak ako boli moji predkovia, napríklad moja mama šila kroje, alebo aj dedo. Ale snažila som sa. Je to košielka, lajbík, zastiera, plnašom šurc, kydľa, aj spodnica, spodničku má tiež. A táto časť, volá sa to tkonka a z toho som mala najväčšie obavy, že či to vôbec zvládnem. Musela som na to prísť, ako to prišívať, pretože ja som na to už zabudla, ako som videla, ako to robí moja mama. Potom tu má takú korunku s drôtíkov a flitrov. A takéto stužky tu má. Nezabudla som ani na čierne korálky, ktoré tiež patria ku kroju. Neviem, že či sa vám táto bábika v tomto gorálskom kroji páči, ale budem veľmi rada, ak mi napíšete moji sledovatelia z môjho rodného kraja, či môže byť, či som náhodou na niečo nezabudla, alebo či by som mohla niečo vylepšiť. Chcem podotknúť, viem, že tento opasok má tu byť úzol, ale keďže tá bábika je veľmi maličká, nedobre to vyzeralo, preto som tam dala takúto sponu. Takže ja budem veľmi rada, keď mi napíšete, či sa vám táto bábika, malá gorálka, páči. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce. A ešte chcem podotknúť, že keďže mám bábiku v ženskom vydaní, budem robiť aj v mužskom vydaní a to mi tiež asi trošku potrvá, pretože budem musieť porozmýšľať, ako to urobím, aby to bolo dobre. Majte sa krásne. Ahojte!